Najhoršia voľba, kedy som spravil, že som začal hrať tú detskú hru. Najhoršia voľba. Najhoršia. No pomej, nebojíš sa. Blitzcrank. Ty hoziš prvý, aby si ho húkal. Boha, mačo. Si priebaný! A teraz nemáš! Prfiču, ja som myslel, že tam je. Chápeš? Noob. Blitzcrank, ty koko takú vám... Bohužiaľ. Ešte piču, lebo normálne livne to už teraz. To už je piči, chlapci, to už sme prehrali. Prehrali. Kroko má broknutý mindset, už je pič. Let's go. A čo robí kvečko, dajme tomu? Dáva damage. Aha. To môžem naraz za všetky tri? No. To čo, asi si mi zle poradil, to Bčko sa rankuje, nie náhodou? Je to možné. Kroko je na damage. Že je to možné, no, ty ojebávaš. No, však asi... Možno je to dobré. POMOC! Here is guy here! Ja neviem čo ja robím. Musíš nechať to srdiečko, nech sa to nabije. No, to zapnú čar. A možno zomrem. Ona nemá žiadny ten lifesteal alebo niečo? Nemá. HALO?! Kokot! Priebané! To až oni išli až pod vežu. Celkom si tak hlavná teraz. Tak som. Hej, tu tá sečuána. Bohužiaľ. Lebo mám nejaké talenty, kde botu si nemôžem kúpiť proste. Je to talenty, kde si nemôžeš kúpiť botu. Ideme do nich! Si mi tam to došlo nafidiť? To je ako halus. Executed. Jak executed? Prečo mi to nedalo kill? Nehytol. Proste executed, malo by to niečo dať za executed. Ok, už celkom mi to ide, chlapci. Mi to celkom ide. Poďme na to Sejuani zabiť. Bohužiaľ, ani polku AP som... Dobre, nehrám nikdy handbuje Velinsku, to zabudni. Posledný krát som ju hral. Poďte piati do nich! Halo. Poďte do nich, halo. Však ale ja som mal pretlak s kamenmi, ty kokot. Dnes, ja som ešte nafigovaný 8-0. Čo je GG? Ešte raz sa umlí. Aha, Vandrak. Počkaj, však som dal účtu, mal som odskočiť rád do náhodou. Mal 2v5 proste. Čakaj. Si umí proste 2v5, kábeš. To je 1v5. O, ďalej. Pozri. Mi dal aký damage? Balance, či? To je insane toto. Tá hra je proste topka. Tak sa vyhle final. To je topka tá hra. To by sa ti nikdy zhodi nestalo. Daj surrender, lebo daj hneď všetci, áno. Hneď ideme na uši. Ale to musíme taký proti takým veci anti-heal kupovať. Áno, daj surrender, halo. Nice, krása, ideme novú. Nejdem nikde už, ja nič gangovať, mám pič. Vyjebané nešťastie, ty kokot. Nič menej to není, jak nešťastie, chápeš? Nič. Lebo toto by sa nestalo nikomu, len nie. Ešte jednému dubnickému chalanovi, ale... To nevieme konkretizovať. Ty nevieš ani nič dobre? Všetko. A ty hráš detské lovko? Ja som kávu. Nie! Poďme pod väžu! Chyť ho! To je bala, sorry. Musím ísť preč. Chyť ma. Au! Je v piču, lebo... Kokot skurvený do piči! So smečom vyjebanc! Jak mu sa mu zatočil ty kokot do tej rankovej. Nemáme šancu vyhrať ten fight. Tak ale Kroko, keď zložíš, tak môžeme dať. This is it. Čo ti jebe, my tu nemáme proste, dojdem.
Ale proste nedá sa to hrať! Okamžite! Okamžite dajte surrender! My nemáme damage, my sme slabí! Prehrali sme! Na 100% sme prehrali. Mne je jedno, nech ma reportnú, nech ma vymažu z hry. Chcem ísť ďalšiu, okamžite. Na piču. Poďte, poďte, poďte! Nie, nemôžeme. A poďme pomôcť, to piči! Ja zabili mini, vieš, lebo som sa pozeral na Satora! Ja... Počúvaj! Čo si robíš za mňa piču, Rado? Minioni. Ty si zaberieš asi za mňa piču, lebo ty vôbec nesleduješ hru. Dobre. A ešte hovorím, že nemôžem. Ja chcem vám povedať. Polský... To znamená nemôžem, však ste tam boli proti creepom a Rokroko prehral ešte proti creepom, si predstav. Však, ale my sme mali po 5 život obidvaja. On prehral proti creepom. Kokot. Však iba klikneš na ne, musíš... Hej, a čo myslíš, že enemy sa ti nebráni? Však napríklad... Hen niektorý proste skákači, jak je Yasuo. HASEKI! SAJ! A je pič v bejske, ty kokot. Tak čo si myslíš, že kedy ho dobehneš? Pekný večer, nehrajte lolko ani žiadne anime pičoviny pre deti. Pozdravujem, čaute, ahoj. Šišiaty kokot, šišiaty do piči.